Stríčko, nazdar! Francúzsky prezident Emmanuel Macron odporúčil mládežníkom, aby aspoň na jeden deň odložili svoje mobily a sociálne siete. Radšej si prečítali knihu alebo išli von. Robí tak v rámci kampane na prijatie zákona, ktorý má decká do 15 rokov vo Francúzsku odstrihnúť od sociálnych sietí. Dobrý nápad. Pamätáš, aj ty si mal jedno odporúčanie od 855 psychológov a psychiatrov, ktorí ti odporúčili, aby si zmenil správanie a retoriku, pretože polarizuješ spoločnosť. No a neposlúchol si. Žiaľ u nás nerealizovateľný, pretože vláda sa nevie s opozíciou dohodnúť už ani na tom, či je ráno alebo večer. Aj odo mňa máš jedno odporúčanie. Aspoň na jeden deň odlož tú KBŠku a vybehni triezvy do obchodu nakúpiť tie lacné potraviny. Väčší prehľad si urobím sám zväčša v sobotu ráno, aby som sa mohol vrhnúť na prípravu jedného z príspevkov do tejto pravidelnej rubriky. Pri tomto sobotnejšom monitorovaní médií a sociálnych sietí zostávam niekedy v nemom úžase, keď vidím, čo niektorí politici, nominári, mimovládne organizácie, všelijakí influenceri či herci dokážu za týždeň navystrájať. Alebo natoč s malým Kalim nové video o cenách pohonných môd. Najmä ako krivia realitu a vytvárajú úplne falošný obraz o Slovensku. Všetko je zlé, nič nefunguje, ak niečo ide, tak nie vďaka vláde, ale napriek jej úsiliu. No a potom uvidíš, či je všetko v poriadku, alebo si len vymýšľame. Stríčko, Keď niečo nejde, vždy je na vine vláda, aj keby išlo o výbuch sopky na Kamčatku. od Macróna až po Kamčatku, no paráda.